Na Veľkú noc boli vračaniny tak volaní podlívanie, keď baba na ulici podlívala dzívky alebo legiňoch, že by nemali šťastia. Preto zvyčajno dzívka na toti dni neišla sama po drážky, ale oprez nej išol dido, že by vračaninu podlívania prevzal na sebe a že by še ona nelapala za dzívku. Často do toho legiņi nevereli, ta oprez legiňoch zvyčajno nikto neišol. Zo slamy, kotra še unošela na kračun do obisca, po vynošeniu pravili še slamiani venčíky i kladli še na ovoci. Toto vračanie bolo s cíľom, že by šľadujúci rok priniesol bohatý úrožaj ovococh. Keď še richtala bridká chvíľa, nepohoda, veď na štred dvora zapálil oheň, na kotriše kladlo švecený bahnitky, že by horeli. A keď počal padať kamenec, gazdyňa i tolem vona zadzala šekeru do žemy na dvore. To preto, že by kamenec nepobilvala. Ja to nie baš verím. Na chlievským prahu vše bola zvyčajno pribíta dajaká stará podkova, kotru še našlo dakce na dráže. To bolo preto, že by u tým chlíve bolo šťastia. Podkovu často stretáme i na parastkých kočoch. Na zadnej časti koča bola pribíta podkova, kotra treba, že by prinošela šťastie. Také verenie i dneška prisutné i nielen pri parastoch. Preto na veľých súčasných autoch často stretáme pritvrdenú podkovu. Podkovku, jak symbol šťastia, stretáme i na lancuščkoch, podobne, jak i symbol beteliny so 4 lisami i druhe. Bolo to dávno. Ta boli bosorky. Toti bosorky oni išli po križných drahoch i plašili mládež. Ale to še nikda nezalo, že kto to, či to bosorky, či nie bosorky. Tata vše verili, že to nejse bosorky, že to nečisté. U tým, že to bola vojna, švédská vojna, pred vojnu i tak dalej, i to všetko prešlo, prišli z vojny legiňa, starší legiňa. Ta še čudovali, že jaký bosorky, keď do vojny nie je bosorky, kdeže tuda je bosorky. No, pošli ku bosorky, tot jeden še tak